Vitajte! V každom jednom YouTube kanáli, v ktorom ste prihlásení na odber, máte vedľa odberového tlačítka aj malý zvonček. V tomto videu sa spoločne pozrieme na to, ako môžete túto skvelú funkciu perfektne využívať ako tvorca, ale aj ako divák. Poďme na to! Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Video Akadémii. Video Akadémie je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Funkcia zvonček upozorňuje odberateľa na nové videá. Poďme sa teda spoločne pozrieť, ako táto funkcia dokáže perfektne pomáhať aj vám. Poďme na to! Opäť, tak ako obvykle, si všetko ukážeme priamo v praxi a na konkrétnom príklade. Z kanálu Video Academy sa teda preklikneme do kanálu Video Creators, ktorý sledujem a na ktorom si funkciu zvončeka ukážeme. Momentálne som na YouTube prihlásený pod kanálom Video Academy a zároveň v kanáli Video Creators som prihlásený na odber. Vedľa tlačítka Odber aktívny je takéto malé tlačítko zvončeka, vďaka ktorému si môžete nastaviť upozornenia, že keď daný kanál uverejní nové video, tak vy o tom budete okamžite informovaní. Ako to presne vyzerá priamo v praxi? Poďme si to ukázať. Pokiaľ kanál Video Creators uverejní nové videá a ja mám zapnutý zvonček, tak mne ako odberateľovi príde takáto informácia e-mailom a tiež aj priamo na mobil. Aké teda skvelé výhody prináša táto funkcia tvorcom? Pokiaľ tvoríte videá na YouTube, tak je úplne super, ak pozvete svojich odberateľov k tomu, aby si vo vašom kanáli túto notifikáciu zapli, pretože vy ako tvorca tak získate ďalšie dve skvelé možnosti, cez ktoré môžete naraz informovať obrovské množstvo ľudí o tom, že ste vydali vo svojom kanáli nové video a že si ho môžu prísť ihneď pozrieť. V dnešnej dobe už nestačí len video vytvoriť, zavesiť na YouTube a čakať, čo sa stane. Dnes je veľmi dôležité každé jedno nové video aj čo najlepšie odpropagovať a teda dostať pred oči čo najširšieho publika. No a funkcia zvonček vám v tom dokáže perfektne pomôcť, pretože túto funkciu môžete brať ako propagačnú techniku, vďaka ktorej YouTube upozorní vašich odberateľov na e-mail a tiež aj na mobil, že vo vašom kanáli ste uverejnili nové video. Vyzývajte teda svojich divákov, aby si zapli zvonček aj pri odbere vo vašom kanáli. Pokiaľ sa vám teda páčia videá z Video Academy a chcete byť medzi prvými, ktorí sa dozvedia o každom jednom novom videu, potom si zapnite túto funkciu aj priamo v kanáli Video Academy. Zároveň si tak sami odskúšate túto funkciu priamo v praxi. Rovnakým spôsobom môžete aj vy pozývať svojich divákov k využívaniu tejto funkcie, vďaka ktorej môžete mať lepší kontakt so svojím publikom a zároveň tak budete aj lepšie propagovať svoje nové videá na YouTube. Propagačných techník na YouTube je samozrejme dobre využívať viacero, pretože čím lepšie svoje video odpropagujete, tým skôr ho dostanete k širšiemu publiku. Pokiaľ vás táto téma zaujíma, tak si pozrite aj toto video s názvom 5 spôsobov, ako zadarmo propagovať svoje YouTube videá. Link na toto video vám dávam dole do popisu a tiež sa k nemu viete pohodlne prekliknúť aj cez karty vpravo hore. My sa však teraz naplno zamerajme len na funkciu zvončeka. Mimochodom, už ste si ju zapli vo Video Academy? Funkciu zvonček teda skvele môžete využiť ako tvorca, ale zároveň ju môžete perfektne využívať aj ako divák, pretože upozornenia na nové videá si môžete nastaviť tak, aby každý kanál, v ktorom chcete naozaj vidieť každé jedno video, vám tieto upozornenia vďaka YouTube posielal. Ako teda zapnúť túto funkciu? Kliknite na zvonček v kanáli, z ktorého chcete dostávať upozornenia. Následne sa vám zobrazí toto okno a zaškrtnite okienko Chcem dostávať všetky upozornenia z tohto kanála. A tu nižšie uvidíte, kam vám budú upozornenia chodiť. Ja osobne mám nastavené push notifikácie, čiže na mobil a tiež aj e-mail notifikácie. Pokiaľ si chcete vybrať iba mobil alebo iba e-mail, potom si to viete zmeniť cez tento link Spravovať nastavenia. Pokiaľ je všetko OK, kliknite na modré tlačítko Uložiť a zvonček
máte nastavený? Tak, toto bol teda rýchly návod, ako využívať funkciu zvončeka, či už ako tvorca, alebo ako divák. Otázka teda pre vás. Využívate ako tvorca funkciu zvonček vo svojom YouTube kanáli? Prípadne využívate ako divák funkciu zvonček pri odbere v iných YouTube kanáloch? Napíšte nám o tom dolu do komentárov. Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku alebo zdieľaniu, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber, stiahnite si e-book zdarma a pozrite si tiež ďalšie videá, ktoré vám pomôžu efektívnejšie budovať váš YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť vašich videí, počet odberateľov a ľahšie tak dosahovať ciele, ktoré od svojich YouTube videí očakávate. Ďakujem za pozretie a teším sa na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.